Tak čaute, všetci vám ukázať moju izbu v hoteli v Bulharsku. Tak hneď mám samozrejme dvere, zrkadlo, to som ja, potom skriňu, kde mám samozrejme veci, tenisky, ďalšie mám krabici, potom kúpeľňa, hej, takto sprchový kút, vécko, samozrejme, tu mám už drogeriu, hej, to už niektorá aj bola, ale ja mám predsa svoju. Šampóny, krémy a také veci na akné. Zrkadlo samozrejme veľmi, veľmi dobré. Potom uteráky. Hej, zamkneme dvere. No a ďalej tu mám takýto stolík, hej, s ložným priestorom. Zrkadlo, televízor, potom takúto komodu, kde je vlastne aj chlanička, čo je veľmi dobrá vec. A nádherná, obrovská posteľ. Nádherná, samozrejme takúto maličkú komodu mám hneď. Ďalšiu komodu. A hneď vlastne ako vidíte, tak je to obrovský balkón, obrovský. A idem vám ukázať výhľad. Tak a výhľad je takýto. Krása. Je to akože výhľad priamo na hotely, rezorty tu, ale aj tak je, myslím si, že je pekný.